Vlastně, já vážně nevím, já nevím, jaký koláč mala najradši. Prisahá. Keď byla mladá, mala ráda veterník. Víš, možná, že má stále ráda veterník. A žlté gerbery, dobře si pamätám, že? Já nevím, Vasil, my jsme je nosili barčo. Veľmi sa teda o ňu nezaujímaš. A nespí, keď sa ťa pýtam. Nespí. Vasil, prosím ťa, ja už nevládzem. 24 hodín som nezažmuril oka. Mňa už nezaujímajú tieto tvoje hlúposti. Hlúposti? Veď sú to vážne veci, keď muž chce dvoriť žene. A si ty vôbec ženatý? Som. A kupuješ svoje žene kvety? Ja ich väčšinou natrhám. Vidíš? To nie je zlý nápad. To by sa ľúbilo aj Zorke, taká romantika. Ale žlté gerbery len tak nenatrhám. Tak nespí! Musíš mi pomôcť! Vasil, prosím ťa, prestaň. Toto sú horšie metódy, ako si ja. Veď ja sa cítim ako v Guantaname. Ticho teraz. Ticho. Áno, Zorka? Tovar na výmenu je pripravený. Ó, ty si šikovná. Dúfam, že ste Jergušovi neskrivili ani vlas na hlave. My tu vlasy nekrivíme, ale žehlíme. Buďte na starom mieste. To je baba. Pamätaj si, strohosť je skrytá vášeň. Nechápem, že si s ňou nič nemal. A čo povedala? Poponáhľala sa. Musí jej na tebe dosť záležať. Takže pôjdem domov. Pôjdeš, pešáčik, pôjdeš v darčekovom balení. Prosím, Vasil, čože? Rob si s ním, čo chceš.